Elo a továreň na šťastné brúško. Vonku bola nádherná jeseň a svietilo slnko. Elo si obliekol svoj obľúbený hnedý sveter a oranžovú bundičku. No a hneď po raňajkách zamieril rovno do špajze. Na poličke, kde bývali sladkosti, uvidel tabličku čokolády. Mňam, povedal si Elo. Dám si len jeden štvorček. No ten štvorček chutil tak dobre, že si malý Elo vzal hneď ďalšie 4 so sebou. S tými kúskami čokolády bežal rovno za babkou, ktorá práve vyťahovala z rúry voňavý jablkový koláč. Babka, prosím, môžem si dať malý kúsok? Tak nádherne vonia. Ten malý kúsok koláča bol ešte lepší ako čokoláda. A Elo všetko rýchlo zjedol. Potom sa išiel hrať do záhrady. Po niekoľkých minútach hry sa mu z jeho mlstného jazyčka ozval malý tichý hlások.